Dobrý večer, dámy a páni. Ja som Človek neznámy a vítajte u ďalšieho videa. Je 24.12.2023. Tento rok prebehol veľmi rýchlo, ani som sa nenazdal a behom jedného žmrknutia za dverami je rok 2024. Jo, nebudeme si klamať. Tento rok bol celkom divoký, napríklad voľby. Jo, parlamentné voľby sa veľmi vydarili, fakt. Toto musím zapiť. No, ale to už bolo dávno. Hej, nepotrebujeme si to pripomínať. Hej, jaj. No. Dosiahli sme 226 odberateľov, to je celkom cool. Tento rok som nebol bohviako aktívny. Nie, že by som už nemal vhodný equipment, ako zariadenia, alebo jak to mám povedať. Ale časovo mi to bohviako nevychádzalo a neuveríte, ja som mal niekoľko vyhorení za tento rok a hlavne na projektoch ako je Machinima, no konkrétne Fallout Machinima, kde som vlastne chcel robiť jednu takú 10, 15, 20 minútovú epizódku, kde vlastne budem vystupovať ja a ostatní Fallout youtuberi, napríklad Gnat, Remanem, Dante, Crocket, Uncleve Enjoyer a no ďalších. Pilot mal výjsť niekedy v novembri, nie v oktobri, takto. Len sa mnohé veci pokazili, hlavne čo sa týka tých záberov. Používam na natáčanie Outplay, to je niečo také ako OBS-ko, len menej to žere a je to stabilnejšie a tam som robil takú chybičku, lebo som nechal v nastaveniach, že mi to môže mazať moje staré zábery, čiže som sa stále čudoval, prečo mi miznú. Potom som na to zistil, že je to problém a potom bol problém napríklad s Audacity a s inými vecami okolo toho, ešte časovo, ešte škola. No, škola mi dala najmä veľký záber. To nehovorím ešte ďalšie veci, ktoré sa stali v mojom osobnom živote. Takto. Teraz tu trošku budem koktať a neviem čo ešte, lebo nemám so sebou scenár. Nie, že ho nemám, ja som si ho vôbec ani nenapísal, teraz freestylujem a trošku ma znervozňuje, že teraz je tá nahrávka cca 5 minút a 36 sekúnd dlhá a nepovedal som také veci, ktoré som chcel povedať a stále rozmýšľam, čo poviem, vydávam pazvuky a trošku ma to znervozňuje, tak ešte dávam pozory na nadávky, aby YouTube bol spokojný, čo ja nechápem YouTube, veď pre pár mesiacov povedal, že dávky sú povolené, potom to nejako zmenil, proste YouTube sa asi nikdy nezmení, čiže tak, mám nový počítač, nový notebook, taktiež teraz na Vianoce som dostal novú kameru Niceboy Vega X Pro, očakávajte rôzne videá s tou webkou, no s webkou, je to outdoorová kamera, áno kamera, je to outdoorová kamera, chcem vám zablahoželať k krásnym sviatkom, veselé šťastné Vianoce a všetko najlepšie do nového roku, neviem, som negramot, čo to mám aj v popise, hej, že budem tu aj to video koktať, alebo budem sa vyjadrovať nespisovne, čiže keď nejakého bratislavča na to bude štvať, že napríklad namiesto pašteta poviem pašteka, bude mi to vypisovať krásne do komentárovej sekcie a bude mi tam pekne znásilňovať môj rodokmeň a aký som negramot, prosím ťa, plakaj sa niekde inde. Ďakujem, lebo ja ti hovorím, ty so mnou budeš mať také starosti a s mojou gramatikou a s mojou slovenčinou, kde to nie je ani možné. To trošku znelo pasívne, agresívne, ale neboj sa, ja som to myslel dobre a nechcel som ťa nejako zosmiešniť. Jo.
taktiež moje videá, hlavne tie, kde budem rozprávať dosť, budú mať titulky, lebo rozprávam veľmi rýchlo a hltám slova a je zázrak, že si ešte vôbec viem, o čom hovorím v postprodukcii, aby som mohol vôbec napísať tie titulky. Chápete? Momentálne teraz na trianie videí používam Adobe Premiere, After Effects, DaVinci Resolve, alebo jak sa to vyslovuje, a taktiež po novom CapCut, čo využívam na YouTube Shorts. Určite si pozrite môj posledný short, máte link v popise videa. Taktiež chcem povedať, že do budúcnosti sa tešte na videá napríklad z geocachingu, Airsoftu, o programovaní, pastlení, neviem jak sa to povie po slovensky. Neviem či poznáte Arduino. Je to vlastne taká doska, a ňom je vlastne mikrokontroler, za pomocou ktorou viete napísať program a ovládať, čo sa týka z hľadiska hardwareu, napríklad ledku, rôzne senzory a teda motory. Taktiež sa tešte na tutoriály ohľadom tvorenia módov vo Falloute New Vegas, Half-Life a iných hier. Jasné, tešte sa samozrejme i na let's play, gameplay, kooperácie, napríklad s kamarátmi alebo s inými dobrými ľuďmi, hej, veľmi peknými ľuďmi. Napríklad Little Company, teraz som nedávno hral s kamarátom a jeho kamarátmi, čiže všetci tam po sebe nadávame, vrieskame, čiže to sa vám môže páčiť, lebo hlasné sa rovná zábavné, to všetci vieme. Naďalej budem vytvárať shitposty, rôzne memky, najmä vo formáte shorts, ale samozrejme nevylučujem metódu, že vydám nejaký mem v normálnom videoformáte, alebo jak normálne video. Taktiež, to je tak všetko. Dámy a páni, dneska je 31.12.2023. Je to tu. Posledný deň v tomto roku. Už tu hrajú, spievajú o 106. A ešte na vôkol je počuť samý buchot, rachot. Jak keby boli v tej Palestíne. Taký čierny vtip hneď na začiatku. Mohol som si odpustiť. Ale všetci ma poznáte, že mám tento posledný deň každý nás trávi inak. Niektorí z vás sú určite s kamarátmi, opíjajú sa pod mostom, alebo požerajú edibles. Niektorí z nás sú s našimi drahými polovičkami, užívajú si ten posledný deň. A taktiež podaktori v depresiách sedia v kúte smútok, žiaľ a rozmýšľajú, či majú vyťahnuť. Tu by som radšej mal stopnúť. Proste keď si myslíte, že vás nikto nemá rád a ťažko vám to ide s ľuďmi, tá komunikácia, neviete naviazať vzťahy, tak asi máte milujúcu rodinu, ktorá pri vás vždy stojí. Keď ani to nemáte, tak máte aspoň seba. Je to jediná osoba, ktorá vás nikdy nezradí. Do not care about others, only about yourself. Stay toxic. OK. No proste, šťastný nový rok, užívajte si, pracujte na sebe, investujte čas do seba, všetko možné okolo toho. A nenechajte si, aby jeden deň vám zničil celý život. Ja blbosť, aby vám zničil celý týždeň, to proste nevšimajte si to, choďte za svojím cieľom, choďte čo vlastne chcete, no ja to budem koktať, ale je to tak. Chlpe. Bol to ťažký rok? Bol. Každý rok má svoje vklady i zápory. Niekedy je to horšie, niekedy je to aj lepšie. Je to jak kolotoč. Alebo horská dráha. Chápete? Nevadí. Čiže tak. Teraz sa tu s vami lúčim. Papa. Madafa. Taktiež pripojte sa na môj server a na server ostatných. Hej.
Čaute.